Takže dobrý deň všetkým našim poslucháčom. Hostkou dnešného podcastu je Timea Holubková, prezidentka organizácie ISN alebo Erasmus Student Network v rámci UKF. Vítajte, Timea. Dobrý deň, ďakujem vám veľmi pekne. Nezisková študentská organizácia ISN funguje na UKF už 10 rokov, tak môžeme charakterizovať, čo je jej úlohou, ako táto organizácia pomáha študentom, ktorí sa zúčastňujú výmenných Erasmus pobytov. Takou hlavnou úlohou ISN je vlastne zastupovať všetkých tých študentov, ktorí buď idú na Erasmus, alebo sú tu na Slovensku na Erasme. S tým, že asi taký väčší dôraz kladieme presne na tých študentov, ktorí sú tu, pretože s nimi trávime viacej času. Čiže okrem takej tej pomoci tu na univerzite sa im snažíme pomôcť s vyplnením ich voľného času. Organizujeme pre nich rôzne akcie, výlety, niekedy party s tým, že im predstavíme aj našu kultúru, že teda nie je ten Erasmus len o nejakom štúdiu a teda áno, bývala som v Nitre niekde pri rieke, ale teda áno, spoznala som Slovákov, skúsila som ich jedlá, páčili sa mi, nepáčili sa mi a takto. A potom vlastne máme takú tú druhú rovinu, kde sa snažíme našich domácich študentov nejakým štýlom motivovať, aby teda na tieto Erasmy išli, pretože je tu teraz taký, asi by som povedala, pokles, alebo aj vidno na tých študentoch, že nie je až nie je taký veľký záujem o to ísť na Erasmy. K tomu sa ešte dostaneme, k tomu záujmu, ale teda tá vaša činnosť má dve základné roviny. Na jednej strane teda pomáhate študentom, ktorí prichádzajú zo zahraničia k nám, aby sa tu dobre adaptovali, a na druhej strane zase pomáhate našim študentom vycestovať do zahraničia. A povedali ste, že sa viac venujete asi tým študentom, ktorí prichádzajú sem, ale ktorá z tých činností je pre vás náročnejšia a prečo? Asi obidve, nevyberala by som to presne, že ktorá je náročnejšia, pretože obidve majú, tak ako každá činnosť, má to nejaké výhody, má to nejaké nevýhody. Čomu venujeme najviac pozornosť sú práve títo erasmáci alebo zahraniční študenti, ktorí k nám prídu na Slovensko, pretože s nimi trávime aj čas, snažíme sa ich nejako zorientovať na univerzite, snažíme sa im aj nejakým štýlom pomôcť v tom, čom potrebujú tú pomoc, a teda snažíme sa im vyplňať čas. Čiže asi toto je taká časovo najnáročnejšia časť toho ISN-ka. Zase na druhú stranu by som povedala, že náročné je aj motivovať študentov, aby išli do zahraničia. Hovoríte v množnom čísle, že pomáhame, vyplňame čas. Koľko vás je? Je nás 6 alebo 7, nie som si práve teraz v tomto momente istá. Ale to je málo. Je nás veľmi málo, je to pravda, a vlastne keď napríklad nám príde na zimný semester 50 erasmákov, nie je tá kvalita tej pomoci taká, ako by sme si všetci predstavovali, ale teda stíhame to. A samozrejme, že nemáme to takým štýlom, že teda jeden študent pomáha len s tým svojim 10, ale teda striedame sa. Čiže sa stáva, že tí erasmáci nás proste všetkých poznajú už. Jasné. Ale potrebujete teda asi viac tých Erasmus Buddies, lebo vy ste teda prezidentka tejto organizácie v rámci UKF, ale ste aj Erasmus Buddy, tak sa to vlastne oficiálne volá, a máte potom teda tých ďalších 6, povedzme, Erasmus Buddies, ktorí sa venujú tým, ktorí prichádzajú. Ale ja si myslím, že teda naozaj tých 6-7 je veľmi málo, takže apelujeme, alebo mali by sme apelovať na tých našich študentov, aby sa zapájali, aby vás kontaktovali, aby pomáhali pri tejto činnosti výpomoci študentom, ktorí prichádzajú na Slovensko? Áno, určite by som na našich študentov apelovala, alebo skôr ich tak motivovala, že teda to ISN-ko nie sú to len teda nejakí 6 divní ľudia z univerzity, ktorí sa stretli. Je to vlastne aj taký systém kamarátstva a pomoci, a často sa aj stáva, že sme z rôznych odborov, takže kľudne my si aj pomôžeme s tým aj našim štúdiom, že teda nie je to len presne
to, že áno, teraz riešime nejakých 10 zahraničných študentov. Čiže je to taká komunita, by sme presne, mohli povedať. je to komunita, alebo skôr ja by som to už nazvala rodina, pretože sú to ľudia, ktorí sú veľmi blízki mne a teda viem, že keby im poviem v tejto minúte, že kúpila som si letenku, tam idete so mnou, tak idú so mnou všetci. No a ako sa môže človek stať členom vašej rodiny? Kľudne nás môže kontaktovať, snažíme sa teraz viacej trošku ukazovať cez sociálne siete, takže kľudne cez sociálne siete máme Facebook, máme Instagram, kde nás nájdete ako ISN UKF alebo ISN _UKF na Instagrame. Kľudne sa nám tam môžete písať, alebo teda môžete kontaktovať aj mňa priamo, keď si dáte do Google ISN UKF, tak už vám tam dá našu stránku a teda nájdete tam aj mail priamo. Áno, dáme všetky potrebné linky do popisu. Aké povinnosti vlastne vyplývajú z pozície Erasmus Buddy? Lebo musím sa priznať, že ja som to jeden semester zažila a veľmi sa mi do toho nechcelo, ak mám pravdu povedať. Zažila som to už teraz na doktorandskom štúdiu, tých povinností je samozrejme veľmi veľa, to nehovorím, že študenti na druhom stupni alebo prvom stupni štúdia nemajú toho toľko veľa, ale predsa len teda bolo toho dosť. Ale napokon to bola jedna z najlepších skúseností, aké som tu na tej univerzite mohla zažiť, pretože tí ľudia, ktorí prichádzajú zo zahraničia, vám tak otvoria oči v mnohom inom, ako oni vnímajú Slovensko. To je jedna vec. A hlavne, keď prichádzajú ľudia z krajín, voči ktorým máme isté predsudky, aj ja hoci sa snažím nemať predsudky, ale myslím si, že keď sa povie nejaký Afganistán, alebo Azerbajdžan, alebo iné krajiny, teraz zachádzam samozrejme do extrému, nehovorím, že to tak vždy musí byť, ale povieme nejakú krajinu, ktorá možno nemá dobré renomé, tak automaticky sa nejako tak zlakneme a držíme sa ďalej, ale ja som zažila teraz z rôznych tých krajín neskutočne srdečných, dobrých, príjemných ľudí a otvorilo mi to oči v tom, že nie sme nejak iní. Takže malo to určite túto pozitívnu skúsenosť. Nechcem teraz upriamovať pozornosť na seba, ale skôr motivovať študentov, že bolo to veľmi príjemné, hoci som sa toho štítila, bála, nechcela som do toho ísť a bolo to viac menej vynútené, že nemal kto. Ale viem, že sú s tým spojené aj mnohé povinnosti. Takže čo konkrétne, okrem tých príjemných vecí, okrem toho sprevádzania, možno ponitre, ukazovania nejakých pamiatok, zobrať toho študenta na nejakú udalosť, party, stretnutie spoločenské, čo okrem toho ešte musí ten Erasmus Buddy zvládnuť s tým svojim študentom, ktorý mu sem príde? Áno, presne toto, čo ste spomenuli, tak sú vlastne také tie príjemné časti, ale potom sú tu samozrejme také tie oficiálne povinnosti, ktoré s Erasmákom alebo teda za zahraničným študentom musíme absolvovať, čiže jednak je to buď to, že sa na ňo nakontaktujeme, čo niekedy býva ťažšie, keďže nám dávajú študentské maily a vtedy nám niekedy sa stane, že aj pár dní, týždňov neodpisujú, ale teda už potom, keď prídu, tak už sa nejakým štýlom nájdeme. Ale teda, ak sa nám podarí vlastne so zahraničným študentom skontaktovať, tak vlastne mu ponúkneme takú prvotnú pomoc, čiže napríklad, keď prídu na Slovensko, alebo či prídu do Bratislavy, alebo do Viedne, či priletia, alebo väčšinou prilietávajú, tak mu pomôžeme nasmerovať ho priamo do Nitry, priamo na jeho ubytovanie, čo väčšinou býva ešte Nitra tu u nás na UKF-ke. A potom vlastne sú tu už také byrokratické, by som to nazvala, povinnosti. Čiže je potrebné vybehnúť s našim zahraničným študentom za pani doktorkou Bútorovou, ktorá vlastne ich má na starosti, čiže im podáva, alebo teda všetky oficiálne papiere, ktoré potrebujú mať na pobyt tu na Slovensku. Potom ich treba zapísať na fakultu a teda vlastne prechádzajú tým istým procesom, ako aj my už, by som teraz povedala. A potom vlastne treba im pomôcť s ISICom. To sú také tie hlavné fázy, ešte plus ubytovanie som zabudla na Zobori, čiže treba vybehnúť na ubytovacie oddelenie, kde už sa priamo dohadujú ohľadom ubytovania. Ono takto, keď to hovoríte, prepáčte, že vás preruším, ono to znie veľmi veľa. Aj keď mne to prišlo do mailu, tento zoznam, čo treba s nimi absolvovať, tak ja som bola, že ešte mužovi som doma hovorila, že vieš čo, ja s týmto strávim 2 týždne teraz. Že vôbec to tak nebolo. Oni sú tak veľmi šikovní, tí, ktorí z toho Erasmu prídu, že často ich stačilo nasmerovať. Choďte tam, už po anglicky sa
teraz dohovoria skoro všade, či je to na študijnom, dá sa naozaj. Takže vážne, ja som mala skúsenosť teraz. Naša hostka, keby ste mali video, tak na mňa pozrela takým spôsobom, že to hádam nie. Ale napríklad na Filozofickej fakulte, čo som mala ja tých 2 študentov tu, tak ja neviem, ako sa oni zapísali. Oni mi len dali vedieť, že ja som im dala vedieť, že toto musíme vybaviť a dali mi vedieť, že sme zapísaní. Takže nejakým spôsobom si to oni museli vybaviť. Ja už neviem, že či teda niekto iný tam zohral úlohu možno z našej katedry, že sa na niekoho nakontaktovali, lebo oni samozrejme majú aj človeka, u ktorého vlastne absolvujú ako keby ten Erasmus nejaké, buď či je to školenie alebo štúdium, napríklad u nás to býva väčšinou profesorka Gadušová alebo docentka Hricková. Takže nejakým spôsobom to oni zariadili. Chcem ale tým povedať, že naozaj ich často stačilo nasmerovať a ja som s nimi v priemere týmito administratívnymi, byrokratickými vecami strávila možno 3 hodiny celkového času. Ako áno, oni vlastne tým, že nie sú to nejaké deti, ktoré musíme vodiť za ručičku, tak áno, sú to dospelí, ktorí vedia sa nasmerovať už nejakým štýlom a väčšinou čo som si všimla, tak niektorí už chodia piatky, čiže my ten čas, ktorý s Erasmakmi trávime, je až pondelok. A oni za ten víkend už si všetko tak nájdu. Poprípade musím veľmi pochváliť oddelenie pre medzinárodné vzťahy, ktoré im to fakt všetko dopodrobná vysvetlí. Dostanú mapu mesta, kde majú vypísané, kde je ktorá fakulta, kde je ktorá katedra. Čiže aj toto sa dá a vlastne aj tie papiere, čo vlastne dostávajú od oddelenia pre medzinárodné vzťahy, tak vlastne sú tak veľmi jednoducho porobené, že teda už oni, áno, teraz nad tým rozmýšľam, že áno, naozaj, že ten zápis na tú fakultu nie je až taký ťažký, pretože už aj na tom študijnom oni dopredu vedia, že áno, prídu títo 2, 3 Erasmáci k vám na fakultu, alebo teda môže ich byť samozrejme aj viacej. A už vlastne aj tie pani na študijnom sú veľmi ochotné. Jednak veľmi ochotné a naozaj je to fantasticky zorganizované. Ja som bola prekvapená, či sme išli na ubytovacie oddelenie na Zobor. Oni mali všetko pripravené, oni vedeli, že prídu. Tie papiere boli predvyplnené, pripravené. V podstate tí naši hostia, alebo teda tí Erasmáci, ako ich voláme, keď prišli, už bolo potrebné len podpísať a prípadne doľadiť nejaké maličkosti. Takže je to naozaj, tá organizácia je úžasná a ten Erasmus Buddy nemá toľko tej nepríjemnej, lebo samozrejme však táto byrokracia a vybavovanie je do istej miery nepríjemné, takže tej nepríjemnej práce nie je až toľko, koľko by sa mohlo zdať a pre mňa to tiež bolo potom skôr také pozitívne rozprávanie sa s nimi, zistenie o tej kultúre, sprevádzanie, odporúčanie, tamto môžete ísť, rozprávali sme sa o Orave ako regióne, lebo ja tam veľmi rada chodím, takže bolo to skôr nadviazanie priateľstva ako nejaká práca pre mňa napokon. Áno, presne. My sa vlastne aj toto teraz snažíme tak trošku prezentovať, že vlastne v rámci tohto buddy vy viete zažiť vlastný Erasmus tu u nás na našej domácej univerzite. Že zrazu proste sú tu niektoré veci, ktoré vidíte zrazu ako nejaké nové. Napríklad prejdete okolo tej istej veci každý deň, ale zrazu je niektorý Erasmak, ktorý proste sa opýta, a prečo je tu táto vec? Alebo proste, čo to znamená? A zrazu vy sa tak pozriete, že aha, ozaj ono to tu stále bolo a nikdy som si to nevšimla, alebo proste bežím okolo toho, beriem to ako nejakú automatickú súčasť už toho mesta alebo ulice a teda oni potom vám tak upriamia pozornosť na to, takže už aj vy sami sa potom tak začnete o to zaujímať, že aha, prečo to tu vlastne je? Ale keď mu poskytnete nejakú takú všeobecnú znalosť, ale teda už potom viacej vás to tak ťaha, že či som mu to povedal správne a takto. No mňa takto tí moji hostia, zase nechcem upriamovať pozornosť na seba, ale snažím sa skôr ukázať tú druhú stranu. Vy to vidíte zo strany možno, ale vlastne tiež ako Erasmus Buddy, ale tiež toho organizátora, možno zadeľovača úloh. A ja som to zažila ako niekto, ja som bola hodená do vody v podstate zo dňa na deň. A mňa takto tí moji Erasmáci, ktorí prišli, už iba hovorím, že moji, prekvapili tým, ako si strašne oni vážia naše National Days. Oni boli z toho prekvapení, že my máme nejaké buď teda štátne sviatky alebo tie medzinárodné sviatky, že ich tak tu oslavujeme, že máme deň voľna možno. Že veľmi som bola taká prekvapená, že si vážia tie naše sviatky a že boli z toho takí ohromení, že koľko máme možno buď voľných dní alebo tých oslav takýchto sviatkov, či sú to medzinárodné, či sú to štátne. A tak to ma tak prekvapilo, doteraz mi naozaj už sú preč dávno a píšu mi, že gratulujú. Ako je pravda, že vlastne keď si s tým vašim Erasmákom kvázi, tak povediac, keby sadnete, že teda nie je to pre vás len nejaká záťaž, ale že naozaj, že sa spriatelíte a teda poznáte sa,
tak zostávate veľmi dlho v kontakte. Takže má to nespočetne veľa výhod, ale mňa by zaujímalo, je tam nejaká finančná motivácia, pretože toto je dôležitá informácia, si myslím, pre študentov. Ja neviem, je tam nejaké mimoriadne štipendium, alebo je to dobrovoľnícke? Povedzme, že áno. Od našej univerzity. Ako ja v tomto tiež aj našu univerzitu by som chcela veľmi pochváliť a hlavne pani prorektorku Pavlíkovú, ktorá nás sa snaží veľmi motivovať. Vo všetkom nám fakt naozaj pomáha a teda dostávame od školy aj mimoriadne štipendium raz ročne, alebo teda raz za semester. Vždy to záleží od toho, že aj či sa staráme o nejakých erasmákov, ale teda popri tom ešte je tam určite aj teda nie len tá finančná nejaká odmena, ale teda sú tam aj určite iné tieto odmeny, ako vy vrátite také tie nehmotné, čo môžete napríklad cítiť, ale potom tých hmotných je o niečo menej, ale niekedy napríklad ja som viacej na tie pocity ako na nejaké hmotné odmeny, takže pre mňa je niekedy niečo viac a vlastne taká tá satisfakcia z dobre odvedenej roboty je pre mňa niekedy viacej ako viac tá odmena od školy. A viem, že takisto to majú aj vlastne moji kolegovci z ISN-ka a teda škola nás podporuje. Keď hovorím o Slovensku, vy sa stretávate s mnohými hostiami zo zahraničia. Mňa vždy zaujímalo, že ako sa oni dozvedia o tom našom malom Slovensku? Že ako im to vôbec napadne sem prísť? To by ste sa čudovali. Niekedy sa čudujem aj ja, čo všetko mi odpovedajú. A teda bude to len tým, že teda niekto z našich študentov bol u nich na Erasme napríklad. Väčšinou sa aj takéto stáva. A teda už tam sa vytvoria tie priateľstva. Čiže vlastne to je to, čo aj vy ste spomínali, že niekto tu bol a už teraz vás volajú k ním do krajiny na Erasmus. A teda potom vlastne je to... Teraz, čo si všímam, tak sú sociálne siete, že nájdu na internete nejaké video Slovenska, ktoré sa im veľmi zapáči a presne preto chcú ísť na Slovensko. Takže to je taký moderný vplyv, by som povedala. Alebo potom teda býva to len... niektorí sem idú ani nie skôr z takej, že vypočítavosti, ale teda tým, že oni majú granty, tak si prepočítavajú, že ktorá krajina sa im najviac oplatí na to, aby mohli cestovať. A potom prídu na to, že vlastne wow, máme Slovensko, kde síce áno, máme teraz nejakú infláciu a všetci teda nadávame, že ako je všetko drahé, ale stále to nie je až také drahé ako v porovnaní so zahraničím. Potom vlastne prídu na tú stratégiu, že wow, prídem do Nitry a vlastne o 2 hodiny som vo Viedni, o 2 hodiny som v Budapešti, o 4 v Prahe a takto. Takže aj toto je taká pre nich ďalšia, ani nie že motivácia, ale taký ďalší dôvod, prečo ísť na Slovensko. Potom dojdu na to, že áno, máme Bratislavu, máme tam letisko, z Bratislavy si vedia kúpiť lacné letenky hoci kde do sveta. Takže aj toto je taká vedľajšia alebo motivácia alebo dôvod, prečo prichádzajú na takéto Slovensko. Strategické nejaké plány. Áno, čiže to aj takéto strategické. Takže toto je tá motivácia, prečo prídu. Ako potom vnímajú Slovensko, keď sem dorazia? Máte nejaké bezprostredné reakcie, že bývajú potešení, ale možno aj sklamaní? Môžeme úplne úprimne o tom hovoriť, ak máte nejaké skúsenosti? Ja to rozmýšľam, lebo vlastne my pár rokov dozadu sme boli aj hosťovskou rodinou u nás doma a prišla k nám Belgičanka. A teda jedna otázka, ktorá na ňu zaznela, bola, že ako sa jej páčia slovenskí chlapci. A ona povedala niečo také, že no, keby sa obliekali lepšie, tak by to bolo lepšie. A proste takto. A my sme tiež takí zostali zarazení a potom už čím ďalej viacej cestujete a všímate si to, že áno, že predsa tí slovenskí muži alebo aj chlapci už sa obliekajú ináč, ale že predtým proste to bolo normálne stretnúť niekoho v teplákoch a povedali ste si, že však to je taký outfit na doma proste, že prečo niekto ide do ulic s týmto outfitom. Ale napríklad teraz, čo si pri Erasmákoch všímam, sú veľmi potešení tým, že tu máme dobrých ľudí. Naši študenti, ktorí sem prichádzajú,
tak sa čudujú. Napríklad ja sama alebo aj moji kolegovci sa stalo, že nám tu zostali Erasmáci počas Vianoc. No necháte ich chudákov samých na internáte? No nie, zavolali sme si ich domov. Tak proste To je krásne. na Vianoce alebo aj Veľkú noc k nám chodia normálne Erasmáci a teda učíme ich naše tradície a ukazujeme im naše zvyky. A teraz úplne otázka asi mimo toho, čo hovoríme, ale teraz ma to veľmi zaujalo, čo vaša rodina na to hovorí, ako sú aj oni takí pohostinní, lebo toto, neviem si to teraz úplne predstaviť, že keby som ja ešte za čas, keď som bývala s rodičmi, že by som niekoho takto priniesla len tak, že nepoznajú ho, že je tam tá dôvera, mňa by to veľmi zaujímalo, ako to funguje v rodine. Vlastne tým, že my sme mali túto hostovskú sestru, tak my sme sa tak naučili otvárať sa aj cudzím ľuďom, alebo teda skôr za zahraničia ľuďom, čiže u nás je bežne normálne niekoho doma stretnúť zahraničného. Takže je to tiež o tej skúsenosti. Stačí mať tu raz to skúsiť, že zase sú tam tie predsudky, ktoré treba rozbúrať a bude to lepšie. A výborné. Si zoberte, že moji rodičia proste sú z tej staršej generácie a teda vždy sa na nich tešia a vždy sa tešia, že sa dozvedia niečo nové. Čiže je to fakt iba o tých predsudkoch a teda príde mi niekto cudzí a proste je tam aj rečová bariéra. Moji rodičia poriadne nevedia po anglicky, ale proste moja mamina vysvetlí, že zajtra bude na obed robiť kačicu štýlom I duck lunch a všetci pochopia, že zajtra na obed bude kačica. To je úplne aj duck lunch, výborné, áno. Presne. Ale zase naučí sa aj tá mamina podľa mňa viac v takomto kontakte a ten kontakt so zahraničím je podľa mňa veľmi dôležitý aj na také rozširovanie obzorov aj myslenia a odborovanie tých predsudkov. Hovoríme o tých pozitívnych skúsenostiach, ale pobyt v zahraničí, či už tí, čo prídu k nám, alebo my, keď cestujeme niekam preč, von, so sebou vždy prináša nejaké výzvy, ťažkosti, problémy, nečakané situácie, ktoré treba riešiť. Spomínate si na niečo také veľmi špecifické, ťažké, čo ste museli s tým Erasmákom, ktorý sem prišiel riešiť? Že bolo? Pamätáte si nejakú takú situáciu? Áno, mali. Akurát aj si tak premietam, že koľko asi presne, je ich strašne veľa, ale čo by som asi tak vybrala, bolo, že sa nám vracali Erasmáci niekedy o 3:00, o 2:00 ráno z nejakého výletu v zahraničí a zostali nám zaseknutí v Leopoldove alebo v Hlohovci to bolo. Teraz som si není istá. A teraz zrazu ste boli ich najlepší kamarát ráno. Proste niekto vám volá o 2:00, o 3:00 v noci, že hello Timea, máme problém. A ja, že no tak aký, hovoríme to, tak povedz. No proste sme asi 6 a sme zaseknutí v Leopoldove. A ja, že aha, a čo sa tam deje? No, ďalší spoj ide až na druhý deň po obede. Jakéže na druhý deň po obede? Však sú tam spoje, čo idú ráno. No, ale to je 5 hodín, čo oni musia čakať. Tak ja hovorím, OK, dobre, dajte mi 3/4 hodinu, idem teda za vami, ideme pre vás. Takže aj takýto sme mali prípad, alebo potom veľmi často bývajú zdravotné prípady. Je veľmi dobré a toto aj odporúčam, keď idete niekde na Erasmus a máte nejakého spolubývajúceho, máte nejaké zdravotné ťažkosti, povedzte to tomu spolubývajúcemu. Mali sme tu pár rokov dozadu jednu babu, ktorá mala, už si teraz presne nespomínam, viem, že mala nejaký problém na srdci. A zrazu sa aj tak priťažilo, že mi písali, že teda, že nevedia, že či volať až sanitku alebo ako. Samozrejme, že ja som využila to, že moja mamina je sestrička, tak som volala jej a pýtala som sa, že či máme radšej zavolať sanitku alebo že mám ísť pre ňu. Nakoniec to skončilo tak, že teda išla som pre ňu a strávili sme spolu deň na pohotovosti, kde vlastne ju vyšetrovali a pomáhali jej. A ja by som ešte povedala, že títo naši zahraniční majú tu takú výhodu, že oni vždy bývajú na internáte a väčšinou majú priamo Erasmákov spolubývajúcich. Či sú 2, či sú 3, ale vždy majú iba týchto zahraničných, alebo teda väčšinou sa to tak rieši, aby boli všetci spolu na kope. Takže vždy sú na jednom internáte, nie sú porozhadzovaní po meste a teda vždy sú spolu. Spomenuli ste už teda taký jeden typ ohľadom toho zdravia, že ak máme nejaké zdravotné komplikácie a cestujeme do zahraničia, povedať to niekomu, s kým sme tam v kontakte, kto je možno naša tá prijímajúca buď inštitúcia alebo nejaká konkrétna osoba, ktorá nás tam prijíma na nejaký program.
máte ešte nejaké iné tipy, že keď cestujem do zahraničia, na čo by som si mala dať pozor? Neviem, že či vám teraz niečo napadá? Určite je tam vlastne tento zdravotný a ešte by som, ja som taká, že väčšinou do zahraničia cestujem sama, alebo teda aspoň keď idem na dlhšiu dobu, ale asi by som necestovala sama. Je vždy dobré mať niekoho so sebou, s kým viem, že vychádzam a teda viem, že ma nenechá niekde, nepredá ma niekde a tak ďalej. Teraz strašíme všetkých študentov. Nechoďte na Erasmus, lebo vás predajú. Nie, nepredajú vás. Keď idete sami, predajú. Toto mám také z detstva. Nechoď tam, lebo ťa predajú. Áno. To sa rodičia vyhražajú, že predáme ťa, keď nebudeš poslúchať. Hej. Takže tam sú potom tie stigmy z detstva. Nie, takže ja som asi majster v tragických ako by som to povedala, v takom overthinking s tragickými závermi. Ja vo všetkom si predstavujem to najhoršie, všetci teraz na mňa čakajú v tej krajine, kde ja idem cestovať, že si ma tam chytia, rozkrajajú ma, predajú ma, ale už sa tak učím tiež toto odburávať, že ja keď si to tak vezmem, že niekto by sa mal bať prísť na Slovensko kvôli tomuto. Ľudia sú takí aj takí vo všetkých krajinách a keď ja prídem do tej krajiny, je to vlastne to isté, ako keby tí ľudia tam normálne žijú. Ja som, keď som chodila po tom Poľsku a tak som si chodila po tých uliciach, tak hovorím, že toto úplne vyzerá ako na Slovensku. Je to tak naivné, ale my si predstavím, že prídeme do tej krajiny a tam je všetko iné. Máme to tak dané v hlave. Ale áno, samozrejme, že treba byť ostražitý, lebo teda nie každý má s nami ten najlepší zámer, ale treba si na to dávať tiež pozor. Ale Erasmus je oficiálny program, je to program, vedia vás vypatrať. Presne tak, vedia o vás tu, vedia o vás tam, tam sa k tomu dostaneme, že sa podpisujú všetké learning agreements, čiže vedia, vy na ten Erasmus cestujete takým spôsobom, že naozaj tam vedia, niekto vás čaká, vie, kedy prídete, vie, kam prídete a netreba sa toho nejako bať a tam sa vás už ujme zase ten Erasmus buddy a tiež je to veľmi potrebné, aby aj tam niekto bol, kto vás takto sprevádza. Keď hovoríme už o tom cestovaní do zahraničia, kam najradšej cestujú naši študenti, naši slovenskí študenti a ktorá destinácia je taká obľúbená teraz? Rozmýšľam nad tým a podľa mňa sú asi viaceré obľúbené, ale teda ja som pár rokov tiež bola na Erasme a vtedy bolo veľmi, alebo teraz máme veľa študentov, ktorí nás kontaktujú s pomocou, že by chceli vycestovať a teda nevedia kam, alebo kedy, alebo teda vypisovali prihlášky a nevedeli si presne vybrať, ktorú univerzitu. Povedala by som, že také najpopulárnejšie je asi Španielsko, juh Španielska, samozrejme je tam stále väčšinovo teplo, takže ten som si vybrala aj ja, napríklad v mojom Erasme. Ale ono to asi aj záleží od odboru presne a ktorú krajinu vám tá vaša katedra kvázi povolí. Alebo ani nie, že povolí, ale teda s ktorou máme bilaterálnu dohodu. Viem, že napríklad z umeleckých odborov zvyknú chodiť do Poľska. Potom z angličtiny som mala kamarátku, ktorá bola tiež v Poľsku. Mala som spolužiačky, čo študovali francúzštinu, čiže oni išli jedna išla do Francúzska, druhá išla do Belgicka. Čiže ja by som, napríklad ja ako jazykár som sa vždy zameriavala na to, že kde sa vlastne rozpráva tou rečou, ktorú si chcem zlepšovať, lebo teda ja tým, že som bola angličtina, španielčina, tak som si vyberala buď Anglicko s tým, že som si povedala, v Anglicku som bola, tak som si zobrala Španielsko. Napríklad. A Anglicko už teraz asi nie je možné cez Erasmus. To som si není istá, to by som klamala. Viem, že pár rokov dozadu ešte bolo, ale neviem ako po Brexite. Už teraz sa mi zdá, že asi sa to zrušilo. No ja si myslím tiež, že táto možnosť žiaľ, ale sú nové možnosti, veď mali sme už aj britského ambasadora, neviem v akom slede výjdu tie podcasty, ale on teda hovoril o tých možnostiach vycestovania do Anglicka, takže dá sa. Ale teraz my hovoríme o Erasme. Ten záujem o pobyty, na začiatku ste povedali, že mierne klesa. Ja by som to čakala počas toho covidu, tam ten útlm musel byť, samozrejme, ale ja by som čakala, že po covide, že to narastie, lebo že budeme šťastní, že môžeme ísť. Tak čo sa deje? Presne, a ja by som to povedala tak, že po covide, jak sme boli všetci zavretí doma, tak zrazu zoberiem kufor a idem niekde preč a teda neviem, podľa mňa
Možno, že to tkvie aj v tom, že študenti na našej univerzite sú síce informovaní, ale tie informácie sú vo veľkých kvantách. Že proste oni keď vidia, že tu je celá stránka o tom, ako môžem niekde do zahraničia vycestovať, a radšej kašlem na to, radšej idem von s kamošmi, alebo budem si pozerať sociálne siete a videá, ako si fakt prečítam ten 300-slovný článok o tom... to je ešte málo, 300 slov. No, 300 ja som si slov včera, málo keď som sa pripravila na podcast, tak som si trošku pozerala teda nejaké dokumenty a musím sa priznať, že naozaj, keď som niektoré videla, tak to bolo pre mňa odstrašujúce. Máte nejakú stratégiu, ako ten Erasmus jednak spopularizovať, ale hlavne akoby zjednodušiť? Nehovorím, že tie jednoduché riešenia sú vždy najlepšie, ale pre tých našich študentov vidíme, že máme už trošku inú generáciu a mali by sme sa snažiť ako keby čo najviac byť priamočiari, straightforward. Toto musíš spraviť, keď chceš ísť tam. Vieme to nejakým spôsobom skomprimovať? Máte nejakú stratégiu? Čo by ste chceli robiť, aby ste to spopularizovali? Vlastne v budúcnosti plánujeme robiť rôzne podujatia a prednášky priamo s týmto a ako by sme vlastne motivovali študentov a jednak im aj vysvetlili celý ten proces. Sice on je o niečo zložitejší, ale je veľmi jednoduchý. A je to potrebné... som si asi teraz tak protirečila. Nie, on sa zdá byť, akože ja viem, ako ste to mysleli, že on sa zdá byť navonok veľmi zložitý, ale keď to riešite one by one, tak tie kroky na seba nadväzujú a aj sami sa dozviete, že čo ešte treba. Povedzme, že my sme sa tu bavili predtým o nejakých pred podcastom o fyzikoch v NASA, tak on tiež ten fyzik v NASA hneď nevedel teraz ísť stavať nejakú raketu alebo pomáhať v jej výstave, musel ísť krok po kroku. Takže rovnako ja mám taký pocit, že v tom Erasme by to tiež takto mohlo fungovať, že možno nie je tak potrebné hneď mať tie komplexné informácie, ale možno ísť krok za krokom. Čiže viem, že chcem cestovať. Idem za niekým, to by sme si mohli konkrétne povedať, že ako by mal ten študent postupovať, ale teda idem za niekým, poviem mu, chcem sem vycestovať, čo mám spraviť ako prvé. Ja som takto presne išla napríklad za pani doktorku Kozačikovou tu na katedre anglistiky, ktorá je Erasmus koordinátorka. Áno, vlastne vždy treba nájsť toho Erasmus koordinátora, ktorý je u vás na katedre a potom vlastne on vám vie odporúčiť viacej, pretože on už presne vie, že s tým vašim konkrétnym odborom, do ktorých krajín viete vycestovať, ktoré presne odbory vlastne tam študovať, lebo teda nie vždy sú tam tie odbory tie isté, ale teda predmety sa nám spájajú, alebo teda majú tú istú obsahovú náplň ako tam. Takže vždy toto je dôležité nájsť toho Erasmus koordinátora u vás na domácej katedre a potom vlastne kľudne môžete aj nás napríklad kontaktovať, pretože my tiež vieme viacej informácií o tom Erasme ako nejaký obyčajný študent. A čiže skôr si tak konkrétne dohľadať. Nasmerovať, že už kde presne za kým, pretože alebo proste jednoducho, keď neviete, my tu máme oddelenie pre medzinárodné vzťahy. Oni sa priamo zaberajú tými prichádzajúcimi a odchádzajúcimi študentmi v rámci projektov Erasmus. Takže oni vás vedia už tiež nasmerovať a pomôcť vám. Áno, ale tie štandardné postupy si myslím, že zvládne každý ten Erasmus koordinátor za katedru, pretože teda moja skúsenosť bola taká, aby sme išli konkrétne, povedzme si, že nejaký študent teraz chce vycestovať. Ja som chcela ísť a chcem ísť teda na stáž, povedzme 3-týždňovú, tie stáže môžu byť takéto, hlavne v rámci doktorandského môžu byť kratšie, povedala som, chcem ísť tam a tam. A čo mám robiť prvé? A teraz mi bolo povedané, prvé si kontaktujte inštitúciu, kam pôjdete, ale to je výnimočné prípad, to je Erasmus plus na stáž. Čiže ja som si kontaktovala inštitúciu, tam mi dá nejaký acceptance letter, ja to donesiem sem. Zase tie postupy pri študijnom, keď idem študovať niekam, pri pobyte vôbec netreba kontaktovať tú univerzitu, kam chcete ísť, pretože naša univerzita vás kvázi nominuje ako študenta tam. Čiže oni už potom len pošlú buď ten acceptance letter, čiže či vás zobrali, alebo či je tam nejaký problém a ste niekoľký v poradí, alebo niečo napríklad takéto.
Čiže moja povinnosť, ideme sa vžiť do kože študenta, ktorý chce študovať povedzme do Španielska, kde ste boli aj vy, príde sa svojím Erasmus koordinátorom a povie, chcem ísť do Španielska, neviem na akú univerzitu. Chcel by som univerzitu, kde, ja neviem, ten môj študijný plán je nejaký prepojený, je podobný. Čo mi poradíte? Koordinátor poradí nejakú univerzitu, ja si podám ako študent prihlášku. Áno, to je kde si ďalší môžem krok. dať až 3 univerzity. Nie je to len na jednu konkrétnu univerzitu. Dokonca v pár rokov dozadu, ešte keď som ja išla na Erasmus, ja tým, že som napríklad bola kvázi dvojkatedrový človek, že som študovala na katedre anglistiky a amerikanistiky a na katedre ešte vtedy to bola len romanistika, tak ja som si podávala dokonca 2 prihlášky. Čiže ja som mala 3 univerzity na španielčine a 3 univerzity na angličtine. Čiže tam... Že ste mali viac možností a potom, keď vás najviac zobrali, tak ste si mohli vyberať. Presne tak, že mohla som si vybrať. Dobre, takže môžete si podať prihlášky na viac univerzít. Tam nie je žiaden poplatok za prihlášky. Nie. Lebo akože študenti vedia, že keď si dávajú na vysoké školy, tak sú, ale toto je všetko bez poplatkov. No a čo je ďalší postup? Potom už len čakám, alebo musím, a ešte do tej prihlášky, to je dôležité, musím tam mať už nejaký jazykový kurz spravený. Viem, že teraz po novom sa robia interview, ale myslím si, že to sú len so študentmi, ktorí neštudujú priamo nejaký jazyk. Napríklad my sme ešte za našich čias nemali, proste len sme museli prejsť nejakým výberovým konaním, ktoré išlo na základe toho, čo sme dali do tej prihlášky. Prihláška, ešte to je taká dôležitá vec, sa nepodáva nejakými papiermi, ale podáva sa to cez internetovú stránku a kde si vlastne viete vybrať už aj konkrétne. Niekedy tam je ešte aj dokonca viacej univerzít, o ktorých my vieme. Neviem, čím sa to deje, ale teda ešte je tam aj viacej univerzít pre ten náš konkrétny odbor, o ktorých vieme už predtým. Čiže je tam ešte viac možností, ako mi možno vie ten koordinátor na začiatku poskytnúť, že ešte o nich nevie, o tých možnostiach. Presne tak. Dobre, potom ja podám tú prihlášku, mám teda nejaké interview niekde v tomto procese a čakám na výsledok, áno? To je všetko. Potom vlastne mi príde mail s tým, že teda bola som nominovaná našou univerzitou niekde do zahraničia na nejakú univerzitu a teda už potom len čakám, či ma vlastne oni príjmu alebo nie. Povedzme, že ma príjmu, ale medzi tým sa mi stalo niečo a už nechcem vycestovať. Môžem to zrušiť? Nemôžem to zrušiť? Samozrejme, nikto ma nedonúti tam vycestovať, ale sú tam nejaké sankcie, poplatky. Toto možno môže byť pre tých, ktorí majú nejaké ťažké životné sankcie a poplatky sú tam není. Čo viem, tak dá sa napríklad Erasmus stáž alebo aj Erasmus pobyt dajú sa napríklad odložiť, že teda nemohla som ísť v letnom semestri, ale napríklad, že predložím si to a pôjdem až v zimnom semestri. Všetko dopadne dobre, teda poďme teraz s tou situáciou, zoberú ma a teda budem prijatý, ja neviem, niekde na 3 univerzity, neviem, či to je tak, že prijatý, alebo teda dostanem ten grant, alebo... Ono vlastne fakulta alebo katedra vás vždy vyberú iba na jednu z tých univerzít. Nie ste vždy nominovaní na všetky 3 a teraz budem čakať ako nejaké loto, že teda ktorá ma zoberie. Vždy je to len jedna univerzita, na ktorú vás vyberajú u nás teda na domácej univerzite. Väčšinou to vyberá katedra alebo fakulta. A majú nejaký postup, podľa čoho vyberajú? Že môžem sa ja k tomu vyjadriť, že na ktorú by som viac chcela ísť? Alebo myslím si, že už keď sa len takto slovne spomeniete buď vášmu Erasmus koordinátorovi alebo takto, tak myslím si, že na to prihliadajú, ale nie som si tým istá. Toto je taká informácia, čo nemám presne zistenú. Veď to už ten koordinátor rieši, takže nemusíme tiež vedieť všetko, ale prvý krok je jednoducho ísť za tým koordinátorom. On vám už povie viac, my už teraz zachádzame do detailov. Dostanem grant na to, aby som vycestovala na tú univerzitu, ktorú som si vybrala. Čo mi ten grant pokrýva? Ten grant vám vlastne pokrýva ubytovanie, cestovanie, cestovné poistenie, vlastne všetko, čo by mal pokryť. Samozrejme, že nie je to tak, že vlastne celé tie poplatky, ktoré tam máte, vám to nejakým štýlom pokrie, alebo že donesiete im bločky a teraz toto mi preplatie. Je tam nejaká výška toho grantu, do ktorej sa vlastne musíte kvázi vojsť a teda už potom je to na vás, že či
ten grant vám pokrýva napríklad len ubytovanie, alebo teda pokrie mi aj letenky, pokrie mi aj cestovné poistenie a spol. To ubytovanie si ja hľadám sám ako študent? Väčšinou, napríklad naša univerzita hneď poskytuje zahraničným študentom ubytovanie. Ostatné univerzity, napríklad ja som to v Španielsku mala tak, že bola som na jednej univerzite, ktorá bola von z mesta, čiže to je napríklad, keby bývala som niekde tu v Nitre v centre, ale univerzitu som mala, dajme tomu, v Lužiankách. Ak poznáte túto Nitru, tak viete, že je to taká oblasť pri Nitre. A tým, že oni mi vlastne poskytli ubytovanie, že áno, môžem zostať tam na internáte, ale napríklad tam ma ten internát vychádzal drahšie ako niekde byt v centre mesta. Tým, že bola som erasmačka, chcela som tam zažiť okrem toho študijného času aj nejaký ten čas v meste s kamarátmi a tak ďalej, chodenie na nejakých party, čo je úplne bežná súčasť študentského života, nie len tu, ale aj v zahraničí, tak som sa rozhodla, že predsa ten byt bude lepší ako niekde internát na pokraji mesta. Vy sama ste teda boli na pobyte v Španielsku. Aká skúsenosť to bola pre vás? Už sme povedali pre našich študentov tie všeobecné informácie, tak poďme si tak voľne povedať, že čo ste tam zažili? Zažila som tam asi všetko. od samozrejme takej tej cestovateľskej diagnózy, kedy najprv sa tešíte, potom ste smutní a chcete ísť domov a potom sa zase tešíte a potom už sa chcete zostať bývať a keď prídete domov, plačete, že chcete ísť naspäť. Takže to sú také štádia, na ktoré treba byť pripravený, pretože prvé týždne sa úplne tešíte a spoznávate všetko. Napríklad ja som zbožňovala, že pred východom z vlastne tej budovy, kde sme mali byt, tak boli pomaranče. A ja som akurát proste pomarančovníky, nie pomaranče, ale teda pomarančovníky. A teda zažila som tam presne v Španielsku všetky tie obdobia od kvitnutia pomarančov až po zber pomarančov. A prišla som tam napríklad to bolo v januári, vtedy som prišla a proste oranžové pomaranče na strome. Krásne. Takže, čo je u nás nezvyk, hľadáme nejaký sneh a nie pomaranče. Za také nejaké skúsenosti, alebo čo by som chcela spomenúť, je vlastne aj to, že netreba to zanedbávať celé to štúdium, že však hádam som nejaký erasmák a teda teraz sa môžem flakať, lebo som zo zahraničia a všetci sa na mňa a teraz celý svet sa točí okolo mňa. Určite to tak nefunguje, treba si proste ten svoj odbor a to, čo študujem, odmakať tam. Je tam aj štúdium, nie je tam len tá zábava. Ale teda samozrejme, že je tam tá zábava, sú tam vždy nejaké organizácie, napríklad ja som v Seville mala 2, buď je to ISN-ko, alebo ešte tam bol taký súkromný Erasmus klub, ktorý nám vždy organizoval nejaké výlety, nejaké parties, nejaké aktivity, takže určite som si vždy vedela vyplniť ten môj čas adekvátne. Napríklad veľmi blízko bola taká továreň na výrobu takých špeciálnych, jak oplátok by som to nazvala. A tam nám napríklad zorganizovali stretnutie vlastne aj s tými majiteľmi. Oni nám to všetko poukazovali, dostali sme nejaké produkty domov. Čiže niečo také lokálne, aby ste videli. Presne, toto sa snažíme aj my ukazovať našim študentom, keď sú tu. V minulosti sme robili výlety na Liptov, do kontaktnej zoo, čo je tiež taký zaujímavý výlet, alebo teda do Trenčína, do Komárna. Väčšinou Bratislavu a Trnavu nedávame kvôli tomu, že to sú hneď také prvé víkendovky, kde naši študenti si odbehnú. Tak a teraz máme nového sponzora v ISN-ku, v rámci ISN Slovensko, lebo teda my sme mala časť na UKF, ale potom stvoríme vlastne väčšiu časť ako ISN Slovakia. A máme nového sponzora, čiže sa budú realizovať nové výlety v zimnom semestri pre erasmákov. Takže zase niečo nové bude. Presne. Ja by som sa možno na záver predsa len ešte vrátila. V podstate som to chcela týmto ukončiť, ale keď ste spomenuli ešte
tie povinnosti študijné, tak myslím si, že ešte vhodná informácia pre našich študentov bude, ako to je s uznávaním predmetov tu. Povedzme, odídem na semester, zvyčajne asi študenti odchádzajú buď na 1 alebo na 2 semestre. Áno, tak to býva. Áno, na 1 alebo na 2. No, čiže odídem povedzme na 1 semester, čo moje predmety tu? Musím si to nahrádzať? Čo môžem s nimi robiť? Funguje to takým štýlom, že vlastne vždy sa vám uznávajú vlastne zo zahraničia tie predmety, ktoré by ste reálne študovali aj tu na Slovensku. Čiže povedzme, že napríklad ja som mala v Španielsku nejakú analýzu a interpretáciu literárneho textu v španielčine a mala som to aj tu na Slovensku. Obsahová náplň toho predmetu bola taká istá v Španielsku ako tu na Slovensku, takže mi bol uznaný ten predmet, ktorý som spravila v zahraničí a nemusela som ho znova robiť tu na Slovensku. No, to hovoríme o španielčine. Vy ste študovali španielčinu, angličtinu. Čo vaše anglické predmety? Moje anglické predmety na tom boli tak, že vlastne vždy som dopredu kontaktovala toho vlastne vyučujúceho, s ktorým sme ten predmet mali. A dohodli sme sa buď na nejakých zadaniach, že som mu odovzdávala každý týždeň, ako keby som normálne sedela na tej hodine, alebo teda potom som spísala jednu seminárnu prácu. Čiže tie študijné povinnosti zostávajú rovnaké, iba si ich plníte v zahraničí nejakou inou formou. Nemusí sa ani tohto študenti báť, len treba konkrétne naozaj kontaktovať toho pedagóga, vysvetliť mu, kde ste, čo ste, prečo ste, ako ste, všetky detaily. Najlepšie. Najlepšie všetko, aby sme aj my teda vedeli, že ako sa k tomu postaviť ako pedagógovia a vždy sa teda nájde aj táto dohoda. Myslím si, že každý je ochotný, lebo Erasmus je tak výborný program, v ktorom získame tie skúsenosti, presne, že každý pedagóg to podporuje. Taký rozhľad by som povedala. A ešte čo by som chcela aj tak vlastne k týmto predmetom ešte doplniť vás, tak je, že vlastne tieto seminárky a tieto zadania ja som robila pred koronou, kedy ešte to dištančné vyučovanie a nejaké hybridné vyučovanie nemalo nejaký význam. Ale teraz napríklad po najnovšom, čo som si ja všimla aj ako externistka, mali sme jednu študentku, ktorá proste s nami mala predmet a nestihala ho robiť ako denná študentka, tak sa napríklad pripojila online ako externá študentka a teda celý ten predmet absolvovala s nami s externistami. Takže dá sa, sú už rôzne spôsoby. Závisí určite od konkrétneho pedagóga, treba kontaktovať, ale aj toto je riešiteľné a netreba sa tohto bať, nemusíte si nahradzať predmety. Vždy dopredu. Vždy sa treba dohodnúť, ideálne viete, že cestujete ďalší semester ešte v predošlom semestri, alebo týždeň, 2 týždne dopredu, sa stretnúť s tým pedagógom, vysvetliť mu, alebo mu napísať mail, dohodnúť sa a vždy sa dá. Tým ďakujeme veľmi pekne za váš čas, za to, že ste nám prišli porozprávať o Erasme. Pozbudzujeme týmto všetkých študentov, aby sa buď nakontaktovali na vás ohľadom Erasmus Buddies, ak by o toto mali záujem, a zároveň, aby cestovali do zahraničia, šírili dobré meno Slovenska, niečo nové sa naučili a ďakujeme, že vy ste nás k tomuto motivovali. Ďakujem aj ja vám veľmi pekne. Do počutia všetkým.